Vítajte v projekte Access, iniciatíve zameranej na podporu právnej prístupnosti v slovensko-maďarskom pohraničí. V rámci spolupráce medzi SESKI a SESKI Carpatia bol spustený projekt Access s podporou programu spolupráce Interreg Via Maďarsko-Slovensko. V rámci projektu, ktorý potrvá do apríla 2029, je naším hlavným cieľom systematicky identifikovať a odstraňovať právne a administratívne prekážky, ktoré bránia integrácii a spolupráci na slovensko-maďarskej hranici. Náš projekt zahŕňa dve základné opatrenia: monitorovanie prekážok a manažment prekážok. Monitorovanie prekážok zahŕňa zhromažďovanie užitočných poznatkov od občanov pohraničia prostredníctvom prieskumov, rozhovorov, online informačného asistenčného centra a seminárov s územnými referenčnými skupinami. Pomocou rozhovorov s odborníkmi a analýzou príslušných právnych aktov odhalíme aj právne pozadie týchto prekážok. Manažment prekážok vychádza zo súhrnu osvedčených postupov z celej Európy v kombinácii s odbornými workshopmi za účasti zástupcov príslušných orgánov. Právne prekážky sa odstránia prostredníctvom projektov, právnych odporúčaní a informačnej kampane adresovanej príslušným orgánom. Projektom Access chceme nadviazať na skúsenosti z iných doteraz realizovaných iniciatív a prispôsobiť ich. Ide o tzv. Hraničné riešenia, respektíve B-Solutions, ktoré realizuje Združenie európskych pohraničných regiónov od roku 2019 a ktorého skúsenosti by mohli byť užitočné pre tento projekt. Na úvodnej konferencii projektu Access, ktorá sa konala 14. septembra v Košiciach, sme požiadali pána Martina Guillerma Ramireza, generálneho tajomníka IBR, aby sa s nami o tieto skúsenosti podelil. If we find a lot of obstacles means that there is a lot of cooperation, and the other way around. Some places we don't find obstacles, and this is perhaps because there is not cooperation enough. So that means that if we want to have a stronger cooperation to produce better European integration, we have to be prepared to face many obstacles. So the more cooperation, the more sophisticated it is, we will find even a stronger obstacle. So we have to be prepared to respond to any of this with no prejudices, and even not to put in additional obstacles to us. So it's a huge task. Projekt sa oficiálne začal 1. mája 2023. Čo bolo verejne potvrdené 14. septembra v Košiciach na úvodnej konferencii, ktorú organizovalo SESKI Carpatia. Počas konferencie odborníci diskutovali o európskom kontexte právnej dostupnosti, pričom zdôraznili nástroje a iniciatívy, ktoré ponúka Európska komisia na podporu cezhraničných interakcií. Dôležitým výsledkom predchádzajúcich projektov je poznanie, že právna prístupnosť je časovo náročný postup, ktorý si vyžaduje politický záväzok na rôznych úrovniach riadenia. Výsledkom projektu Access je odstránenie právnych prekážok a vypracovanie riešení, vrátane databázy právnych prekážok, 5 návrhov projektov zameraných na tieto prekážky, právnych odporúčaní a informačnej kampane zameranej na príslušné orgány. Viac informácií o projekte Access nájdete na našej webovej stránke a naše aktivity môžete sledovať na Facebooku.